Ahojte, v dnešnom videu sa pozrieme do Maroka. Prišli sme včera v noci, keďže naše lietadlo meškalo, rentál už bol zavretý a tak sme prespali v centre Marrakeša v takomto peknom tradičnom mestskom dome a ideme si zobrať auto na letisko. Požičali sme si takýto krásny Fiat Panda s krásnymi dizajnovými prvkami. V strede cesty do Ouarzazate sme sa zastavili na obedík, na takéto smažené rybičky. Práve sme dorazili na našu prvú lokalitu a je to táto dedinka Ouarzazate. A je známa tým, že sa tu natáčalo strašne veľa filmov, ako napríklad Gladiátor, Múmia, Game of Thrones a teraz sa tu natáča tento vlog. Po ceste cez pohorie Atlas sme zobrali stopára, ktorému sa pokazilo auto. No a odporúčil nám nejaké miesta, kde veľa turistov nechodí a jedným z nich je oáza Fin. Dneska, keď sme prechádzali cez Atlas, tak nás zastavil chlapík, ktorý mal pokazené auto, tak sme ho odviezli a bol to nakoniec obchodník s ťavami. No a z púšte z oblasti, kde sa nedá dostať autom, tak na ťavách dováža koberce a striebro a vymieňa ich za ďatle a cukor. Všetko bolo super, domáci boli skvelí, navaril nám skvelý tažín, no a potom sme šli obchodovať a Martin, čo sa stalo? Musel som vytredovať svoju vetrovku. Za čo? Za nič. Do tohto sa zamiloval. A nedalo sa odísť, kým ich nenecháme, alebo kým ich nevymeníme za koberec. A pokúšali sme sa vymieňať ich aj za tú tradičnú marockú blúzku. Prisahal na svoj život, že tá stojí minimálne 400 €. Keď sme sa konečne odtiaľ dostali a keď sme mali potyčku pri aute a konečne sme sedeli dnu a upaľovali preč, prišli sme na to, že som si svoju zimušnú bundu zabudol u nich v kuchyni. Následne nás už nechceli pustiť do domu. Dneska sme dostali výhražnú SMS-ku, a čiže po bundu už asi nejdeme a hľadáme nejaké trhovisko, kde môžeme kúpiť Martinovú bundu, lebo sú asi 4 stupne a ostali iba na celom výlete iba v mikine. Ale našťastie sa mu nepodarilo ukradnúť mi spacák, lebo na to mal tiež veľký záľusk. Martin už má novú takúto fešácku bundu a momentálne sme na ceste do kaňonov v Dadez a v Tingiri. Včera sme mali opäť úspešný deň, boli sme vo vnútrozemí asi hodinu úplne od všetkej civilizácie, od najbližšej dediny. Zobrali sme tam stopára. On sa nám pchá do auta. Večer sme zistili, že nám zveri ukradol nabíjačky. No a ja len verím, že baterky, ktoré máme, nám vydržia až do konca tripu. Sme kúsok pred Saharou a ideme do púšte. Sme prišli na Saharu v malom mestečku Merzouga a po obede ideme na ťavy a pôjdeme 2 hodiny cez duny do malého kempu, kde budeme tráviť noc a hlavne dúfam, že v tej púšti nás už dneska konečne nikto neokradne. Práve stúpame na najvyššiu dunu tu v okolí, ktorá má 800 metrov. Čaká nás ešte asi hodina cesty do kempu, kde budeme tráviť noc. Úspešne sme dorazili a dnešnú noc budeme tráviť v tomto kempe. No a toto je naša izba. Jedna posteľ, druhá posteľ. No a tu už máme nachystaný snowboard, s ktorým ideme hen tam. Spodná pracka je takáto fajnová zo špagátu. A keďže vyjazanie je troška veľké, tak sme tam vložili tričko, nech to doloží chýbajúci priestor. Aké to je, Martin? Ale asi ideme pohľadať stromší kopec, sa mi zdá. Pokus číslo 2. V púšti začali padať snehové vločky.
Ťavu opäť meníme za Pandu. Pred nami je 600 km do mesta Fes. A ak ste zvedaví, že prečo som takýto zababušený, tak sú tu momentálne 3 stupne a sme strašne uzimení po tej celej noci.